Dobré ránko, ja vás vítam pri tomto malom rýchlom videu, teda dúfam. A mne sa konečne podarilo dostať aspoň na nejaký malý výlet, pretože od začiatku roka som bol asi 3-krát chorý, takže nebola možnosť, pretože cez zimu bývam spravidla najaktívnejší a najviac z toho prechodím, takže celkom mi to bolo ľúto a už som to potreboval. A skrz toho sa mi troška podarilo aj prokrastinovať, čo mi celkom dosť vadilo, pretože tento kreatívny proces mi strašne chýbal, ale nevedel som dokázať nájsť nejakú tú chuť, skúsiť niečo vytvoriť a celkovo nemal som ani nejak náladu na to, ale tak myslím si, že to je také normálne, že občas človeka prepadnú aj takéto veci. Takže chcel by som to dnes napraviť a spraviť si nejaké menšie video, aspoň na pamiatku, a hlavne si vyskúšať aj DJI Mic Mini, pretože som si ho kúpil vlastne na začiatku roka a nemal som čas ani príležitosť ho otestovať. A som veľmi zvedavý, že aký zvuk z toho pôjde, pretože čo som videl videa, tak to vyzeralo celkom fajn. A mňa extrémne začalo baviť vlogovať na túto malú kamerku od DJI, pretože je to strašne maličké, môžem si to dať takto na selfie tyč a proste je za mňou všetko vidieť a vlastne nemusím nič riešiť. Len akurát jediné, čo sa mi nepáčilo, že keď fúkal troška vietor, tak ten stávaný mikrofón si to nevedel veľmi pobrať. A Mic Mini má aj mačku, takže uvidíme, keď budú nejaké horšie podmienky. Takže toľko asi k tomu a kde sa vlastne nachádzam, tak som v Novej Bani, kde som vlastne mal svoj prvý výlet pred 2 rokmi s mojím staronovým autom. Takže som to zobral tak nostalgicky, že pôjdem sa sem previesť, pretože keď som tu bol, tak som mal nádherné podmienky, ale nepodarilo sa mi spraviť nejaká tá super fotka, takže dnes by som to chcel napraviť. Aj keď pozerám sa, že dnes sa mi to nepodarí, ale hlavne, že som vonku. A ďalšia vec je tá, že je to celkom jednoduchý výlet, hlavne po tých chorobách takto na rozbeh, takže za mňa super, ja sa teším hlavne tomu, že sa mi vôbec podarilo niekam ísť a po dlhej dobe zase možno niečo vytvorím, takže super. No nič, ja sa idem presunúť na tú skalu, za chvíľku by mal byť východ slnečka, takže idem čakať a tešiť sa. No akurát čas, slnečko vychádza, takže vyberám foťák a idem sa pokúsiť aspoň niečo malo nafotiť, aj keď chýba mi tu tá hmla, lebo teraz vidieť celé mesto a dokonca podo mňou dole je fabrika, takže nevyzerá to až tak pekne, ale vyskúšam aspoň niečo malo, je pekné slnečko. Akože je to tu veľmi pekné, ale nájsť tú kompozíciu s tým mestom v pozadí nie je najľahšie a musím sa sústrediť viacej na tie predmety, ktoré sú ďalej. Čiže je to horšie, keď tu není tá hmla. Keby to bolo tak, ako som to mal predtým, tak by to bolo úplne super, ale aj tak pecka. No. To by chcel aspoň 72 stovku. Nech si viem schovať to mesto, ale myslím si, že aj tak fajn. Hlavne, že som niekam išiel, to ma na to najviac teší, takže pecka. A myslím si, že asi skôr pustím drona a idem si vyskúšať zalietať, pretože ešte aj tam som si chcel vyskúšať nejaké tie iné nastavenia nové. Takže budú aspoň zábery do videa a uvidím, že čo ďalej, že či sa budem držať tých nastavení, ktoré som mal a tak ďalej. Ale
Dnes si nevšimajte, dnes budem proste kecať kraviny, pretože som nenatáčal skoro pol roka nič, takže kým sa vykecám a kým dám niečo zmysluplné dokopy na to video, tak mi to potrvá. Ja som si zobral statív, idem si vyskúšať spraviť aj fotku tu oproti na skale, pretože naposledy som sa tiež chytil tohto miesta a tá fotka mi vôbec nevyšla, takže vyskúšam si napraviť chuť a možno sa mi niečo podarí aspoň nafotiť. Pozrieme sa na fotku, či niečo z toho zišlo. Dobre. Som tam celý, je ma vidno. Trafil som aj ostrenie, všetko super. Len. Troška mi tam zavadzia ten strom, ktorý je v pozadí, takže iná kompozícia a myslím si, že mohlo by to byť super. No, lenže zase potom tam zase vidieť to mesto. Takto, to bude pecka. Tak. Tak. To bude super. Tak. Predostríme si. Tak. Tak. Teraz som si nastavil, že kde chcem, aby bola ostrá fotka a idem sa tam postaviť. Takže zoberiem vás so sebou, nech to vidíte. Takže. Foťák je tam hore. Ja som si nastavil samospúšť s intervalovým fotením a vlastne sa postavím iba takto na skalu a spravím si kvázi takú selfie fotku, alebo ako by som to nazval. Je krásne slnečko, všetko, takže myslím si, že to bude úplne super. Uvidíme, čo z toho zíde, ale slnečko je už celkom dosť vysoko, takže najvyšší čas asi pustiť drona. Pri mne myslím si, že toto video bude fakt totálna kravina a vlastne nič zmysluplné ani neukážem, ale ide mi hlavne o to, aby som sa vykecal, vyskúšal si ten mikrofón a konečne robil niečo kreatívne, takže pre mňa je momentálne asi to najdôležitejšie. A či už vznikne pri tom niečo vizuálne pekné, je už celkom otázne, pretože také videá si dosť dopredu plánujem a robím si taký aspoň malý scenár. Takže toto je čistý freestyle a či niečo z toho zíde, uvidíme. A keď nie, fakt budem mať aspoň pamiatku a môžem si pozrieť, kde som vlastne bol. A vlastne čo som chcel ešte povedať je to, že zmyslom týchto videí, nie týchto, ale tohto vlastne, čo teraz natáčam, je to, že už dlho mám v hlave predstavu na toho, ako fotím a robiť si také backstageové video jednoducho, že ako vznikali všetky tie fotky, pretože baví ma robiť aj video a baví ma aj fotiť si tie východy slnka. Takže rozmýšľal som dlhodobo, že ako to prepojiť, ale natáčať sa s foťákom, popri tom fotiť naň a ešte dronovať a tak ďalej je dosť nezmysluplné a tá DJI Action 4 mi príde na to ako vhodný adept, lenže tá má zase problém, keď nie je pekné slnečko. Ja sa dosť prevažne presúvam v noci, aby som prišiel na ten východ slnka a v podstate natáčať môžem až teraz, keď je slnko vonka, pretože na tej kamere by ste nič nevideli.
Takže rozmýšľam, ako to všetko sklbiť dokopy a zároveň si spraviť to backstageové video. Ak by vás niečo napadlo, kľudne mi dajte vedieť. Zatiaľ je to pre mňa asi najlepšia táto forma, že keď už začne svítať, tak si niečo natočím, nejaký úvod a potom pokračujem vlastne. No nič, veľa kecám, idem pustiť drona a uvidíme, že čo sa podarí. Nejdem ani dávať filter na dron ani nič, proste vyskúšam to čisto na automatike, kašlem na to. To slnko je už aj tak príliš vysoko na to, aby som niečo pekné nafotil alebo natočil. OK, štartujem. No dobré, ja už som sa presunul smerom dole, pretože som bol na Havranej skale a chcem sa ísť pozrieť teraz na Červenú skalu, ktorá by mala byť tu niekde hore. Naposledy som to miesto vynechal a išiel som na rozhľadňu Zvonička, ktorú taktiež odporúčam. A myslím, že som to asi aj spomínal v tom predchádzajúcom videu o Novej Bani. Ak sem prídete, tak je to za mňa úplne super miesto na takú nedeľnú prechádzku. Či už s deťmi, alebo len tak si idete vychutnať miesto. Ja už sa nachádzam na Červenej skale a musím povedať, že ten výhľad je tu za mňa asi lepší, pretože smeruje viacej na mesto a nie na diaľnicu a fabriku, takže určite lepšie. Ale je to tu o mnoho menej skalnaté, takže tá Havrania skala sa mi v konečnom dôsledku páči asi o čosi viac a je tam možnosť aj toho východu slnka. Tu aspoň v tomto ročnom období to slnko je za kopcom, takže viete si lepšie vychutnať tam. Dobre, keď sa už strašne veľa blbostí, ja sa poberiem pomaly dole k autu a predpokladám, že týmto asi ukončím toto video, lebo aj tak neviem už o čom by som kecal. Myslím si, že dosť veľa somarín som už aj tak povedal na tú kameru, takže nebudem to zbytočne predĺžovať. Dúfam, že video s tým mikrofónom bude použiteľné, celkovo aj ten zvuk, a pevne verím a dúfam v to, že som vám dal aspoň možno nejaký malý nápad na to, kam v nedeľu vyraziť a niečo vidieť, pretože myslím si, že to Slovensko je stále krásne a je tu čo objavovať. Takže čau.